12, poď, kúpim bloky. Ty chod na mid, idem po diamanty. Nie, poď so mnou nami, nech nikoho rašneme. Po diamanty Nie? potom. To tá mapa sa mi... Počkaj. Modrí, tu sú povedané modrých. O, mne sa to ľahko zase. Daj mu hit, bum. Dobre. Dobre, poď modrý, rýchlo, bum, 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 raš. Znič posteľ. Ja ničím posteľ. Hej, nič. Ničil som im. Nice. Ničil som im. 15, 10, 9. You dead, ale majú toto posteľ mŕtvu. Ide žltý ku nám! Žltý, Timo. Lupiskon, čo má za meč? To ten modrý On tancuje má knockback. na tenku mňade, more. Ľudia nedal dole posteľ ešte. Ani nedá, bo som tu ja. Tu na mňa išli dvaja. Hej. Hej, žltý. O, tu ten muž nemá ani armor. Nejaký big Dead. dáva. Dobre. Žltý Ide tam tu žltý. ide k vám. Idem. Zdrž ho. Si dvaja, okej. Ten Dobre. dostal nakladačku, keď išli oni dvaja na mňa, tam môžeme ísť my dvaja dať ho. Poďme na nich. Hej. Počkaj, poď tu hore. Oni zelený Počkaj, tak- jeden. Počkaj, poďme toho zabiť. Jo, dead. Prečo také silné dáte? Ten tyško má puchlo, kamo. To je žltý, to poviem. Ty kokos, to čo? On má na 2 hity On dal. má strančku. Rýchlo, Ríšo. No on ma zabije hneď. Čo to bolo? Kde? Sme teraz, chill. On má... Není hacker. Nie, on má strančku, dávajte, je na 2 hity. Hity reálne. Ale on je na 2 hity bol. Kde je? Hore, tu uteká. Kam on nás zničil posteľ už? Nie. Chvala Bohu. Baka spadol! Zase je tam, zase ide. Dead. Nice. Musíme Takže opraviť žltý postup. target. Mám emerald. Super. Na strenčku. To ten potion? Hej, čo ti zvýši damage 1 na 2 hity. Kde? Ja ho nevidím. Na strede tam vyšiel. Niekde tam. Jak však som ho zabil? Že mal 2 hápka, som ho trafil. Kupujem toto. Si ho zabil. A keď má straničku, ten má... Ale nech nespadne ten tu. Ten má strenčku, možno sa mi zdá. Dobre, som ho vyhnal do stredu. To on je posledný? Hej. O, jaký hit dostal? Dostal? Hej, dostal taký hit, taký nepekný. Ešte nie, sme nevyhrali. On je posledný? Kde je? Tu je. On na bridži pred ich bejskou. A toho zostrelím, počkaj. Ale on má tam zastavené bloky. A keby pôjdem z druhej strany, idem z tamtej strany na ňo. A? Máš minimapu. On ide na diamanty tam. Hej, O, však kamo, už. skoro zásah. Ty vole, jakže som ho netrafil týmto. Bacha, už je pri tebe. Počkaj. Timo ide k tebe možno. Ja? Nejde. Nejde.
Kámo, to čo Do zrobil? riti! Ja som nevedel, že tam je diera. Ten je teplý ako fén. To čo bolo. To bolo dobre. Idem sa kúknúť na bejsku. On z boku ide, Timo. Kde je? Je. Aha, tam je. Dávajte ho dole. Teplý ako fén. Nemá šancu tu prejsť. Ty vogo. Ide mu chrbát. Ja idem si rýchlo kúpiť čip. Luk a šipy. Dostal hit. Pada. Dobrá, Urišo, najviac Maťko. kilov. Tu ten Iron Golem sa na tým kúka, aké by mal plné vrecka trokbore. A vyhrali sme na nej teraz, to sa mi dá. Nie, to tu nemám rád mapu. Ani ja. Kde sú diamanty? Tu sú diamanty. Či idem s tebou, Maťko? Poď so mnou. Máte tu máš bloky. 48. Kde? Hadi. To už máš. Poďme na nich pušnúť ako hneď. Nie, poď tu na ten mit, pozri. Počkám, zoberiem 5, 4, 3, 1. Dobre, idem za tebou. Na modrý uzra. Idem ti pomôcť. A dostal free hit. Oh, to je debil, on to vyhodil presne predtým, jak zomieral Emerald, že by tu sme na nich, poď tu na nedostali. nich. Na modrých? Ja sa nemám ako dostať, nemám bloky. Nice. Si zničil? Hej, oni na mňa idú po jednom, vieš, že tak všetci chcípnú. A kámo, ten posledný ma hitoval z rukou. Martin. Ty vole, celý tým, kámo. Si pekne vypol. Ani kill som im nedal, lebo mám iba final killy, kámo. Ja idem na diamanty. Ja mám perkeld dneska. Ja som mal v pondelok perkal. Ale to tí modri boli riadni lúzri, kámo. Na mňa išli po jednom, kámo. Ako jedna vejničky, kámo. A potom... Ja ne- A po jednom som ich zabil. Mali ísť na mňa všetci traja, aby som to nedal ani za pána. Chcem kúpiť normálny armor a potom pôjdem si kúpiť. Ja pôjdem na stred. Kúpiť toto. Ja pôjdem na druhé diamanty od nás. Vylepšíme si veci. Oh. Takže zatiaľ by som iba hantil, vieš, akože veci, nie? Diamanty. Oni vôbec nechodia na mid. Tá nie, tá, lebo sami seba fajtia, vieš, tak preto. Pekne, Maťko. No lukom som mu to nám dal. Tým kámo. si Ten ukradol. musí mať také rage, kámo, Ja? teraz. Zelené už idú na mid, A konečne. golem chcípol. To On moje ide z územie, boku, jeden Bráško. zelený ide z boku. On ide na nás, ide na nás. Ľud! Máš mu chrbát. Nordet. Pohodka zdechol. Čo vo chvíľu nebudú, idem tam. Ja by som tu neišiel na Je tvojom mieste. milión to tých zelených. Kam to ten debil spadol? Kúpim si strenčku a idem tam. Tu ten Iron Man spadol. Maťo, poďme si kúpiť strenčky a poďme tam. Počkaj, ja tu fajtím Greena. Koľko stojí strančka? Nemá ja. Jeden emerald. Nie, ty tu radšej tým ostaň. Bro. Strančka. Poizny. Rýchlosť. Kaviste uzdravenie. Regenerácia. Poison. Strančka. Heron emerald.
Stranička, okej. Mám straničku pre istotu, som si kúpil. Ty si Treba. debil? Ja? Si debil? Ja idem na nich. Zo stredu. O, Ty mo- ten buzerant. Tu budeš strážiť? Baka, jeden je na mide. A sa skrýva. Má niečo za ľubom. Kde sa skrýva? A tam je, Ríšo, napravo, tam je. Aha, dobre, však to je kľud, pohodka, pohodidle. Jeden? Druhý. Tretí. Dead, nice, Maťo, rovna. Som ho ulukoval k smrti. Oni ma ignorujú. Bum, dostal, padol. Bum, dostane padol. Oni ma ignorujú, to tí pozeranti. Jedného z najsmrteľnejších toxínov. Áno, tvoj poručík z 21. storočia bol zabitý starou zbraňou. My sa stávame z dvoch strán, to je dobré. Ja na nich navábim pozornosť a tým... Ja mám ten tečka veľa, s ničím. Raz som s kamarátom nahantil 200 taký tentečok a som odpálil na jednej bejske 200 taký tentečok. A čo mne je 29 diamantov. Dobre? Si zničil im? Hej, GG win. už iba jeden. Niekde. Tu je. Hoď mu tam fire charge. Ak máš. Nie, hodil som, ale on ju odbil. I uteka kľud. A kde uteka? Tam. Prdele. Že by som ho zabil, kde uteka? On je na diamantoch, choď do stredu na diamanty pri nás, čo sú. Počula som, že hľadáte Dejno. A tam je. Počkej, Timo, idem na neho. Dostal dvakrát odo mňa. Ja mu idem chrbát. No, nejdeš mu chrbát. Ja mu idem chrbát teraz. Kde? On čo robí chalan? Ja on akože sa boostuje, ale nepomáha mu to nejak. My máme luký buzerant. Zdrhaj more. Budete vám Šipy. Kde mi píše, koľko mám strenčku ešte? On ide k modrým. Pôjde na teba zľava. Z tvojho ľava, Timo. Spadol, yes. Druhá hra, druhý win. Martin Bodkas. A tým Boris bodá zo 7 kilov. A to kto bol prvý taký vid? To je ten posledný, čo chcípol posledný. Dobrá hra, chalani, 2 hry, 2 vidny, pekne. Pekne, dobrá práca. Dobrá práca, Winstreak. Ešte raz, poďme, one. Si pamätáte, jak sme v stredu, jak ste obidvaja sypli, čo Ríšo nevedel, čo je diera a Timo spadol, lebo pustil shift. Hej, Tá bloky ideme pušnúť, Maťo. ja neviem, už som zabudol, že čo chcem. Ja idem na myticho na diamanty, Maťko, hej. Ja už idem na mid, ale... Ty si na diamantoch teraz. No hej, ale od diamantoch pôjdem na mid, vieš akože. Do pizdy! Poďom zigol. Skoro som zigol. Kto ťa odpálil? Nikto ma neodpálil. prístup k tajným materiálom, aby sa dostali k danej kópia na FBI a CIA. Toto je záznam z vypočúvania prezidenta Sarkozyho 70. Pane Bože, Dobre, Jak tak to, že som ho modrý tu... nezhodil do vojdu? Traja modrý, sme cooked. Nezničil ešte. Jeden je low. O, GG. Blue is the color. Po jednom je.
zničil ešte, Po pomáš. druhom je tretí zdrhá. Keklu nezničil. Nezničil. So chair, sun, through the sun and rain. Fuck off. Prečo som kúpil toľko veľa blokov, keď mi netreba? Si sa dohyloval, buzerant. Ale spadol si. Nie, tu. Tu drbol. Ha! A už nemáš kde drbnúť nižšie. No ale ja nemám kde ísť. Pôjde po mne, Týmko, počkaj, nechaj mi suroviny. Help, ja som staknutý na mide, kámo. Dobre, toto si kúpim. A. Armor. Kúpime toto, kúpime bloky a ideme. Ha! Na zdravie. Kýcham jak chuň dneska do píska. Do píska. Ty mu povedz, že do píska. Kde je buzerant? Ide zelený, Timo, ku nám, zelený, ide ku nám. GG zničil posteľ. Buzerant. Dobre, ja idem. Dobre, chlapci, ideme rajšovať. Nemáš. Nemáš armor. Ja chcem kúpiť Iron Armor, keď tu sú že tepláky do píska. No však. To A si tie kúp. tepláky sú z kože mora, alebo co? Týmko sa nedá spoľahnúť proste jednoducho. Nedá. Nedá proste, nedá. Povedz sa na rovinu, nedá. Moja mi zónu dopí. Nedá sa. Zíram vás do... Nedá sa Týmko spoľahnúť. Mne povedal zelený XD, takže... A zelený už ciplitaž asi tak. A už nikto nemá betku, bacha, je tu 1v1, Ríšo, musíš ho dať. Ty si mi zagenil onen? Nie, to mi... Tu máš... Nie, on nie, ja si nechcel, on proste... Chceme, jak tu je! Nie, on mi proste pristavím vo inventári. Mi zagenil Sword. A tu mi zagenil matku do píska. No. Chlapci, tým kola mentalita to nezvláda. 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 Ja to To nedávam. psychicky nájde do píska s vami. Počkaj, to nikto nemá posteľ? Nie. Už sme iba my a žltý. A kde sú žltí? Ja jem po emeraldy, keď skapem, mne to je jedno. Čau Maťko, tu som za tebou. Týmka podkopáme s Ríšom a Timo tu dostane crash out. Kámo. Tam sú žltí. Spojených štátov sa volá Ja som spadol. Ne, Timo. Týmka to rečkutnul. Ja to nedám, Maťo, toho. You lost. Timo, jak zapínať ten Counter Strike. Jak mi to prišlo pravo dole. Zamysli na Counter Strikeu, chalan je. Dobre, teraz jedna I vec, live- Ríšo, pozeraj, je jedna vec. I live in Counter-Strike, Ríšo. I live in Counter-Strike. Čo tak lietá, jak debil úplne? Lebo si kúpil nejakú sumarinu. Ja ho budem sledovať, Maťo, hej. Dal si jablko zlaté. Ide hore, ide hore. Ide dole, pozor. Dobrá, Za Bože. mnou, to je najväčší- Nad tebou je. Ja nejdem. To... Emeraldy, teraz skáči dole, za tebou je. Dobrá, Boťo. Dobrá, 14 má. 18 už má. Už má plné full, 20. On sa prepadol dozadu, to je buzerant. Dva na jedného nevedia ísť, kámo, a teraz 1 na 1 sa bojí. Tu čaká na emeraldoch. Aj. A tam mu budú k ničemu, keď sa nedostane na nejakú bejsku. Jemu vypadol taký potion. Dobra, Maťo. Dobra, poď. Dole je. Má 8 hápka, 9. Poď, Maťo.
Yeah! Bum, bum, ani som nemusel byť Dobrá, streličku, Maťo. chlapci. Bum, trojitý win za sebou. Týmko má Dobrá, crash out. Maťko. On to bude krádnuť 100%. Ale tá čo, Timo nekradol? Však ty máš zbytočne míňal železo. Aha, dobre, poďme. Bo diamanty tam nič nebude na začiatku, ne? To si bol ty, takže... O teammate to ide dávať. Počkaj, toto My máme nejumpneme postavenú svetlo. betku. Kus little bit. Bacha za tebou! Zbierka diel Williama Shakespearea vydaná v roku 1600. Poď Dobrá. rýchlo domov. Na dnešných aukciách Počkaj, idem červenému pomôcť. miliónov dolárov. Červený Spadol? jaký? Ty červený je náš teammate. No hej, No, našťastie. ja idem radšej na svoju. Nemôžete súdiť knihu podľa obav. Dobre, zelený vypadne. Svetý grál zberateľov. Nikoho nezaujímaš. Ty vole! Žltý. Vydanie Gutenbergovej Biblie z roku 1000. Nie, ja som si pozval emeraldami, fuck you. I ukradli nacisti počas Už som sa zlepšil v PvPčku. na čiernom trhu začiatkom 90. rokov. Ja neviem, ja nemôžem posúdiť. Ja jednové jedničky proti tebe som nedal ešte. I tejto videi nemajú obrovskú. Že nemáš šťastie. Kámo, tu je Čomu nejaký potom- náboženský islám, kámo, more. Neviem. No zdroj dole! Islám. Čo zabila mňa? Aha, ja som myslel, že hen tam má bejsku. Poď, imej so mnou. Dallas. Nacisti, čo sa stalo? To je jaký kilaura! Ty vole, jaká kilaura, more. Idú na nás, poď. Druhý. Dobre. Počkaj, ja Okej, musím ja- ísť kúpiť bloky a sa obostávať. Sadnú hlavu. Kečo. Žltý ide na nás. Hej, Aj. tu počkaj. Jak to, že nech si more? Neviem. Vy хорошо говорите Dobre, по-русски. už ho ignoruj. Už nás ignoruje. Dobre, idem na tie dynasty. Inford, ide tu jeden. Dvaja. Ja, on treba. Dobre, on ide dávať ten tečka. Vlnu, rýchlo. Naskladaj vlnu. Kto išiel? Ty, bacha, typek spadol. Kde je ten druhý? Tu je, európsky. Idem stávať. Ešte jeden žltý je u nás. Hej? Bojuje s teammateom. Aha, teraz stávam. Och, ty vole, jaké hlavy v poslednej. Dobre, ide na nás. Abo nejak to je, dobre, to je teammate. Okej, ešte raz. Ideš, tajne s tebou, kde si? Nechoď. Ne? Kde je to ten buzerant lagovacú sísa? Lagovacú sa. Lagen. Phantom. To jak? To je parádko, toto je čo? Ok, toto nechcem ani zabniť. M-Night Bayonet, to je... Však nič to! Kde je Jak to, že Butterfly? som im nezničil petku? Aby zdal 2. Duby on už Siarak aj tak Pro nemajú Max. petku, čo si im zničil? No nie, Má. dobre, to ten islamec im zničil. Tu nám ide, je žltý. No, ti to nejde. Na toho žltého ty si... Aha, nie, to je teammate, to je buzerant. Sem ďalší vár. Jump. Teammate, ty si buzerant! No dobre, ešte, že tak. Hneď. Bo som mal...
Píska, neviem skákať. 6 diamantov, tá emerálda. To taký komuniálny odpad toto. Červená vlajka. On po mne strieľa. On je tam hore. V tej buďke hore nad modrou bejskou, tam je. No, Svetkovia odmiet. Pokúšajú sa vrátiť k predošlému životu. Bielo-zelená. Naša Dobre, takže... No, 4 hry za sebou, win chalani. my celý tým máme za sebou killy. Prvý je náš teammate, ale nebol nejaký dobrý. Potom ty a ja. Nice, super. Dobre, ja už asi budem končiť. 4 hry za sebou sme vyhrali. No, dobrý sme s Maťkom. Všetko, A no. to je...